Drahí bratia a sestry, som rád, že môžem tu byť s vami a byť účastný tejto krásnej slávnosti. Chcem aj niečo povedať na povzbudenie o svätom Františkovi, ktorý je naozaj takým veľkým svetcom celých kresťanských dejín. Pred svetou omšou som sa pýtal, že či mám kázať krátko, alebo či mám kázať dlho, ale všeobecný názor bol, že kratšie, že aj svätý František povedal, že Pán Ježiš tiež krátko ohlasoval evanjelium, takže aj ja budem kratšie kázať. A ešte okrem toho som so sebou zobral brata Sebastiána, môjho spolubrata, a keby som dlho hovoril, tak on zakričí, že už stačí. Takže nemusíte sa obávať, naozaj tak krátko. Chcem len také dve myšlienky zo života svätého Františka, lebo viete, to sa dá rozprávať celé hodiny. Však sú celé knihy o ňom napísané. To je tak veľká osobnosť, nie, to je také veľké svedectvo, že človek má akýsi problém, čo si vybrať niečo. No tak také dve myšlienky len poviem. Viete, u neho tak nadchýna tá jeho radikálnosť. Viete, radikálnosť v tom žití písma svätého. Aj to, čo nám Ježiš hovorí. Lebo my sme všetci už si to tak trošku, viete, ako si vysvetlíme a zjemníme a povieme, to tak nemôže byť a to tak nejde. A on povedal, ide to tak. Dá sa tak žiť. Podľa evanjelia. Tak možno, viete, zvlášť tá myšlienka, že hľadajte predovšetkým Božie kráľovstvo, ostatné vám bude dané. Vidíte, on to vlastne toto žil a toto hľadal to Božie kráľovstvo a nakoniec Pán Boh sa o neho staral a je takým veľkým svedectvom. No a vlastne však aj ja patrím medzi teda žobravé rehole, takže aj my, čo sa tak snažíme žiť, viete, musí to človek aj vyskúšať a musí to aj tak zažiť. Musí to zažiť v tom, že ako sa Pán Boh o nás stará, keď hľadáme predovšetkým Božie kráľovstvo. Možno aj vás by som sa mohol opýtať, už ste to zažili niekedy? Pocítili ste, že niekedy ste možno niečo urobili mimoriadne, či ste nejako pomohli niekomu finančne, alebo ste išli na duchovné cvičenia, alebo na púť, nejak ste to Božie kráľovstvo hľadali a zrazu sa objavili možno nejaké peniaze, zrazu Pán Boh to nejako tak urobil, že ste pocítili, áno, je to tak. Pán Boh sa o nás stará. Pán Boh nám pomáha, keď hľadáme to Božie kráľovstvo. Tak viete, svätý František v tom je pre nás takým veľkým príkladom. A my sa teda, zvlášť teda i my, čo sme takto zasvetení, sa snažíme ho nasledovať a cítime, ako nám pomáha, ale to platí aj pre všetkých. Pre všetkých, tak ako sme tu mali aj tie sľuby, pre všetkých veriacich. Hľadať Božie kráľovstvo vo svojom povolaní. Nemôže, samozrejme, žijú v rodine, nemôžu všetko rozdať, nemôžu úplne tak žiť, ale hľadať to Božie kráľovstvo. A potom budete pociťovať, že ako sa Pán Boh u vás stará, ako nám pomáha. A podobne tiež, viete, v tom je aj taká u svätého Františka tá radikálnosť toho odmietnutia zla, odmietnutia hriechu. Radikálne odmietnúť hriech. To je tiež akože veľká vec, lebo my tiež niekedy s tým hriechom trošku tak sa zahrávame. Tak ako Eva sa rozprávala s hadom, tak tiež sa tak ako si zahrávame s tým hriechom. A keď tak radikálne povieme nie, tak vtedy sa oslobodíme od neho. Príkladom na to mi je jeden kňaz, ktorý tu žil a čo ste tu dlhšie v Žiline, to bolo ešte za komunizmu, možno ho poznáte, a to je Ondrej Miháľ, lazarista, ktorý žil tu v Žiline. A on rozprával, ako sa raz snažili ho zlanáriť do EŠTB. Že on bol aj vo väzení a tak, no a potom chceli ho získať na spoluprácu so štátnou políciou. A tak mu povedali, viete, no tak nemusíte nejaké veľké veci nám hovoriť, len trošku občas niečo poviete, kto ku vám prišiel a tak, nemusíte spovedať, nie, viete, a budete nám hovoriť tie informácie, s kým ste sa stretli, kde ste boli a tak ďalej. A on im povedal, no dobre, no ale potom mi ešte musíte ten povraz kúpiť. Jaký povraz? No aby som sa na ňom obesil ako Judáš. Viete, a odtedy za ním nikto nešiel. Lebo vedeli, áno, on nezreší. On neurobí ten kompromis. Možno viete aj teraz, v tejto dobe, iným spôsobom zlý duch prichádza.
Iným spôsobom možná sa snaží získať vašu dušu peniazmi, kariérou, možno nejakými úplatkami a podobne a podobne. Niekedy, viete, sa stretávame s tým, že aj tak spovedníci, že žena alebo muž má, že je manželstvo a potom si nájde nejakú priateľku, lebo je to kolega, lebo sa spolu rozprávajú a tak a nejde to, ako si sa toho zbaviť. Viete? Možná tak radikálnejšie povedať nie, ja nechcem. A to zlo prejde. Toho hriechu sa zbavíme. Povedať to jednoznačne, jasne, ako svätý František. Radikalizmus toho evanjelia. A potom ešte takú druhú vec, ktorú mám zo svätého Františka, čo je pre mňa takým príkladom, je tá jeho láska. Viete, toto všetko bez lásky nejde. To by sme boli len také blčiace alebo bušiace zvony. To musí ísť s láskou. Svätý František zobral svoje šaty, dal chudobnému, dal, čo trpel, videl malomocného, dokonca ho poboskal. Z čoho to bolo? Z lásky. Chcel mu pomôcť, chcel ho potešiť, posilniť. Viete, nemusíme úplne v tých vonkajších prejavoch tak ho presne nasledovať. Nie každý je tak povolaný. Hej? Keď vidíte a bude nejaký bezdomovec, nemusíte tie šaty mu dávať a odísť len v nejakých smradľavých šatoch. Nie, nemusíte. Ale musíte mať v sebe tú lásku. Lásku možná predovšetkým tým, čo sú okolo vás. V rodinách. Viete, tu bude zase, máte aj v tom spoločenstve, my to voláme ako terciári alebo svetský rád svätého Františka. Keď je tam láska, tak tam všetci radi prídu. Lebo si navzájom pomáhajú, tí, čo sú tam. Sa posilňujú. Bez tej lásky aj to svedectvo nás, kňazov, reholníkov, je o ničom, je slabé. Keby, viete, mohol by som rozprávať zlaté slova. Keby ste vy videli, ako sa správame, že nie je lásky medzi nami. Do srdca potom tie slova neprídu. Nepreniknú. Tak to je láska. Láska v rodine. Vašich najbližších predovšetkým. Muž, ženu, žena, muža, deti. Musíte to prežívať. Ako svätý František, predovšetkým v tej rodine. O tých blízkych. A potom možno aj to dookola. Až potom možno môžete aj tých, čo sú na okraji spoločnosti, starať sa o nich, pomáhať. Tiež mám jeden taký príklad z rodiny. Tiež firma a presne dvaja bratia robili v jednej firme, jeden bol riaditeľom a teraz toho riaditeľa chceli odvolať a povedali, tak dáme tam toho jeho brata. Ponuka, vyšší plat, všetko lepšie, postavenie. A ten brat povedal, nie, ja to neurobím, lebo to by bolo nesprávne. Ja to miesto nezoberiem. Je to môj brat a ja to považujem za nespravodlivé, že ho chcete odvolať. Odmietol tú ponuku. Pomohli si. Teraz, najmä v tých našich rodinách, viete, koľko je, že sa hádajú o dedičstvo, o peniaze, o majetok, o všetko. Každý chce len pre seba a myslí si, že tie materiálne hodnoty sú najviac. Nie. Najviac je to, čo máte v srdci. Najviac je, že máte svojho brata a že sa na neho môžete spoľahnúť, že ho môžete zavolať, keď vám je ťažko, že sa s ním môžete porozprávať. Že máte rodinu a môžete sa každému pozrieť do očí. To je najviac. Vidíte? To nám aj hovorí svätý František. No, vidíte, už brat Sebastián už prešľapuje, už vidím ho aj zozadu, tak viete, dalo by sa veľa hovoriť, naozaj veľa a však to je obrovská osobnosť, svätý František, ale tak tá evanjeliová radikálnosť, viete, radikálnosť, že to ide žiť to evanjelium. No a naozaj potom bez lásky, viete, je to len také pláne, že? Rozdávať ich okolo seba, povzbudzovať, posilňovať všetkých, ku ktorým prichádzate. Amen.